Ahojte, vítam vás u nového videa. Toto video je z opusteného hotela neďaleko rekreačnej oblasti, v ktorom sme boli zhruba pred mesiacom. Keďže sme šli okolo a mali sme so sebou potrebné vybavenie, rozhodli sme sa omrknúť, čo sa za tú dobu zmenilo. Bohužiaľ musíme konštatovať, že sme boli fakt nemilo prekvapení, pretože je hotel v o dosť horšom stave, než bol pred zhruba 30 dňami. Ako môžete potom vidieť a môžete si aj sami porovnať, je to tu fakt všetko zničené, čo pred mesiacom ešte v takom úplne dezolátnom stave nebolo. Všade je o dosť väčší bordel a špina, keramika je rozbitá, rôzne poháre, šálky len tak poházané po zemi, na niektorých miestach to dokonca vyzerá, že po nich niekto dupal. Takisto elektrické ohrievače, ktoré uvidíte vo videu, za mňa, ja osobne si myslím, že určite by ešte boli funkčné, pretože vôbec nevyzerajú, že majú nejak veľa rokov za sebou. Samozrejme, v hoteli už nejde elektrika, takže sa to nedalo vyskúšať, ale podľa vizuálneho stavu sme zhodnotili, že by ešte funkčné boli. A namiesto toho, aby si to dobre, keď už niekto zobral a predal, alebo ja neviem, využil doma, tak všetky ohrievače boli proste prehnuté na polovicu, čisto kvôli tomu, aby boli zničené a znehodnotené. Takže to ma na tom asi najviac mrzí, pretože hovorím, dokázala by som možno pochopiť ľudí, ktorí prídu, niečo si vezmu, ja neviem, treba im to doma na chatu, nemajú korunky, tak chcú niečo predať, čo by hodnotu malo. Nie je to správne, nie je to dobre, neodporúčame to, ale bohužiaľ aj takí ľudia sú medzi nami. Hovorím, dá sa aspoň to trošku pochopiť, ale to, že sem niekto príde čisto s úmyslom to proste zničiť, neviem, ja osobne to nechápem. Keď na to máte nejaký názor, či mi napíšte dole do komentára. Je mi naozaj ľúto, že sa človek s takýmto stretáva, pretože my a ľudia nám podobní sem prídu, pozrú, ohodnotia, spravia video, fotku, idú preč. A niekto sem príde čisto kvôli tomu, aby to tu proste zničil. Neviem, čo z toho tí ľudia majú, ale aj takí sú medzi nami. Nebudem vám veľmi veľa komentovať toto video, pretože hovorím, posúďte sami, keď tak si pozrite najprv to prvé, aby ste si vedeli porovnať, ale môžete vidieť aj tu konkrétne tento ohrievač, je celý poničený a myslím si, že ešte mohol slúžiť. Verím, že tieto videá možno aj pomôžu majiteľom alebo správcom takýchto objektov, aby niečo s tým robili, pretože nechať to len tak na pospas osudu mi príde veľmi smutné. A hovorím, kopec z toho nábytku ešte by niekto mohol použiť, či už nejaká sociálne slabšia rodina, nejaké krízové centrum, azylový dom, hocičo. Samozrejme, to zariadenie je už pár rokov staré, je to na ňom vidno, ale myslím si, že tí ľudia, ktorí nemajú vôbec nič, by boli radi aj za toto. Takže možno sa toto video k niekomu dostane, kto si povie, že hej, idem do toho, idem s tým niečo robiť. Samozrejme, v našom štáte si to človek nemyslí, ale nádej zomiera posledná. Tak či tak, nechám vám do pozadia už iba hudbu, aby ste si sami pozreli, možno porovnali dosť zdevastujúci hotel, ktorý pred mesiacom vyzeral ešte trošku inak. Keď vám bude mať čo povedať, tak sa sem určite ozvem ešte s komentárom a zatiaľ sa majte krásne a prajem vám príjemné pozeranie.
Ako ste mohli vidieť na predchádzajúcich snímkoch, tak hotel bol celkom dobre zariadený, ešte stále sa tu nachádza nejaký nábytok, spotrebiče, dekorácie a rôzne iné predmety. A jednou z dobre zariadených miestností je tento bar, ktorý sa nachádza v suteréne. Má takýto nezvyčajný strop, ktorý mňa osobne hneď zaujal. Stále sa tu nachádzajú stoly, stoličky, takéto fotelky, takzvané, teda podľa toho, čo som vygooglila. Z tohto baru ste sa vlastne hneď s týmito schodmi dostali na prízemie, takže čo sa týka dispozície, bolo to úplne jednoduché nájsť. Ale hovorím, veľmi sa mi páčilo to, ako je zariadený, mal to takú pochmurnú atmosféru, môžete vidieť stoly a stoličky v takomto štýle. Myslím si, že hoteloví hostia to v tom čase veľmi radi využívali, pretože to bolo také súkromné, intimné, tým, že tu neboli okná, tak vás tu viac menej nikto nerušil. Takže si myslím, že to je jedna z tých dobrých miestností, ktoré sa zachovala. Takisto, čo som sa dočítala, tak tieto sklá, ktoré tu vidíte, slúžili na to, aby sa vlastne vyplnil v priestor, aby bol vlastne na pohľad väčší, hlavne keď tam boli fľaše s alkoholom a tak ďalej, aby to budilo tú atmosféru toho, že ich tam je kopec. Ale hovorím, miestnosť asi taká najzaujímavejšia z celého hotela, zachovaná, takže za mňa aspoň som rada, že toto sa zachovalo. Konkrétne v tejto miestnosti je takisto vidieť, že sa tu niekto hrabal, pretože na zem je dosť veľa črepín. Takisto tieto vlastne poličky je vidieť, že sa v nich niekto prehrabával. Ale za mňa musím povedať, že som aspoň rada, že to tu nezmizlo úplne celé, že to nie je úplne vybrakované. Stále sa tu nachádzajú pekné veci. Popravde až trošku taký smutný pohľad na to, že to tu len tak chatra a skôr sa čaká, kedy to kto príde zobrať alebo zničiť, namiesto toho, aby sa to nikomu darovalo, ale tak nevadí, no aspoň som rada, že to tu zostalo, že nie je úplne všetko rozbité, takže aspoň jedno pozitívum.
Čo sa týka tejto obytnej časti, kde sa nachádzajú izby, tak je tu dosť zreteľne vidieť rozdiel oproti predchádzajúcemu videu, že tu niekto bol a robil tu neporiadok. Môžete vidieť, že fakt cieľne to tu prišli ľudia zničiť, lebo telka tu zostala. Viac menej všetko tu pozostávalo, len je to v takom stave, v akom vidíte, že skôr je to nahádzané na jednom mieste, zničené, rozbité a podobne. Hej, takisto toto tu bolo trošku tak viac usporiadenejšie. Čiže neviem, či tu niekto niečo hľadal, alebo prečo si to aspoň nevzal so sebou, prečo to skôr prišiel len takto rozhádzať, je otázne. No. Čo sa týka jednotlivých izieb, tak ako som spomínala v predchádzajúcom videu, väčšina je zariadená úplne rovnako. Čiže postele, skrinky, stoliky a podobné zariadenia. Aj keď je dosť vidieť, že niekto tu proste bol, vankúše sú proste porozhadzované, ako ste mohli vidieť, nie je to na tom mieste, na ktorom to bolo predtým. Dosť veľa vecí bolo rozbitých, vlastne nejako poškodených a podobne. Takisto aj tu proste to môžete vidieť. Takže mi to príde smutné, že niekto mal takúto potrebu. Ale za mňa aspoň je to taký príjemný pocit vedieť si to takto porovnať a zhodnotiť, že ako sa to vlastne za tú dobu zmenilo, pretože popravde sme spozorovali potom až doma, keď sme toto video robili, že niektoré obrazy na stenách napríklad pred mesiacom ešte boli a teraz už sme ich nenašli. Takže je dozrieme, že si ich niekto asi prišiel zobrať. To zase nepochopím, ale tak proti gustu.
Aj tu môžete vidieť konkrétne presne tu na tomto kresle, že tu bola kedysi taká špecifická elektronika a už sa tu nenachádza, takže si očividne niekto privlastnil. Takisto by som chcela podotknúť, že keď sme tu predtým zhruba mesiacom boli, tak niektoré miestnosti boli zatvorené, že sme sa do nich nedostali. A teraz sme videli, že sú dvere pootvárané, takže niekto si ten vstup očividne urobil. A takisto môžete vidieť, že tu kedysi visel obraz a už sa tu nenachádza, takže očividne má nového majiteľa.
Takisto tu som si všimla na zemi črepy a môžete vidieť, že toto už niekto stihol rozbiť. Popravde nepamätám sa, čo presne tam bolo, ale sa mi zdá, nejaké pohárky, šálky a takéto veci. Takže niekto asi mal potrebu si ich zobrať, ale tak si myslím, že sa to dalo aj inak než rozbitím skla. No ale nevadí. Takisto popravde tomuto ukazu sme ani s priateľom neporozumeli, že niekto si tu vyložil proste tento spotrebič na okno, ktorý očividne nebol z tejto izby, popravde ani z tohto poschodia, takže neviem, či niekto mal v pláne ho hodiť z balkona, alebo čo to malo byť, proste človek tomu nerozumie. Takisto, keď sem prijete, treba si dávať pozor, lebo skôr na chodbách sú mŕtve vtačiky. A tu sme dokonca, pozrite, našli jedného živého. A čo bol pre náš šok, že takýto nečakaný návštevník sem prišiel. A chceli sme na ňo zavrieť dvere, aby mal od nás pokoj, ale samozrejme tie dvere sa uzavrieť nedali. Takže bohužiaľ, tu ešte ideme na strechu. Musím sa priznať, výhľad je skutočne parádny. Pekný sa nám to páčilo, lebo hovorím, je to rekreačná oblasť, takže kedysi tento hotel musel byť fakt vyhľadávaný a dosť pekný, ale tu takisto môžete na tejto streche vidieť, že niekto mal proste potrebu hádzať stoličky a stoly proste len tak proste na strechu. Neviem, nerozumiem, asi popravde tomu nikdy nepochopím. Video sa nám bude pomaličky chýliť ku koncu. Verím, že sa vám takáto porovnačka páčila, aj keď dúfam, že takisto ako pre nás, tak aj pre vás je to trošku smutný pohľad, pretože hovorím, ani nie mesiac stačil na to, aby sem niekto prišiel to proste zničiť, čo nás osobne veľmi mrzí, ale tak bohužiaľ aj takí ľudia sú medzi nami. Ja stále budem stať za tým, že kopec týchto vecí sa ešte dalo použiť, dalo sa niekomu darovať, kto to potrebuje, a dosť ma mrzí, že v našom štáte sa k tomu pristupuje tak, ako sa pristupuje, no ale bohužiaľ my s tým už nič nespravíme. Na záver, ako vždy, vám dám fotogalériu,
Verím, že ste si videjko užili, že sa vám páčilo. V prípade, ak máte tip na nejakú podobnú lokalitu, kde by ste sa mohli ísť pozrieť, neváhajte mi napísať či už komentár alebo súkromnú správu na Instagram. Vidíme sa zase u nejakého ďalšieho projektu a majte sa krásne.